Počas prázdnin si všetky materské a základné školy dávajú svoje priestory do poriadku. Maľujú triedy alebo vykonávajú potrebné úpravy. Väčšie zásahy sa tento rok robia v základnej škole Jarná. Prebieha tam rekonštrukcia sociálnych zariadení. Stavebný ruch začal aj v materskej škole Potatranskej a s našou kamerou sme sa boli pozrieť aj do materskej školy na Tajovského ulici, kde sa pripravujú nové triedy. Prázdniny sú ideálnym časom, kedy sa môžu v školách a škôlkach vykonať potrebné opravy či väčšie zásahy. Tak toto vyzerá v základnej škole Jarnej. Prebieha tu rekonštrukcia a modernizácia sociálnych zariadení v celej budove školy. Začali sme koncom mesiaca jún a koniec rekonštrukcie by mal byť 30. alebo 31. augusta 2019. Celková hodnota sumy, ktorá bola použita z kapitálových prostriedkov, je približne 120 000 eur. Okrem toaliet sa dávajú do poriadku aj triedy, tak ako aj na iných školách. Triedy malujeme z bežných, ale lepšie povedané z prevádzkových nákladov. Triedy malujú naši údržbári. Na rekonštrukcie a opravy ostáva školám ešte mesiac. Rovnako aj materská škola Tajovského musí pripraviť svoje triedy do septembra. Momentálne dávame do poriadku priestory, ktoré nám odovzdalo Centrum pre rodinu. Maľujeme, opravujeme, rekonštruujeme, aby sme mohli otvoriť dve nové triedy. Centrum pre rodinu má priestory bývalej materskej školy Kaštieľa cirkevného majetku v Strážoch. Sú tam presťahovaní a mali by pokračovať v tej činnosti, ktorú mali doteraz. Počet detí v materskej škole Tajovského bude od septembra vyšší, keďže škôlka disponuje s väčšími priestormi. Máme zapísaných 140 detí, takže máme vlastne deti na 7 tried. Predtým sme mali okolo 100 detí, mali sme 5 triednu materskú školu. Prijímali sme deti tak, aby tie dve triedy boli zaplnené. Takže sme rodičom umožnili, brali sme deti od 2,5 roka, čo sa na minulom roku už nestalo, brali sme až 2 roky a 8 mesiacov, ak dovršili k septembru. Toho roku sa nám opäť podarilo 2,5 roka, lebo sme vlastne mali viac kapacitných možností. Triedy však musí materská škola zariadiť, takže nielen opravy pavilónu, ale aj nový nábytok si bude vyžadovať väčší obnos peňazí. Čas pokrývame z rodičovského združenia a veríme, že snáď nám pomôže aj mesto. Ďalšia materská škola, a to na Potatranskej ulici, začala cez prázdniny s výstavbou nového pavilónu a rekonštrukciou spojovacích chodieb. Chceli sme, aby tie vnútorné práce, tie spojovacie chodby, kde vlastne by boli ohrozené možno deti hlukom, prachom, bezpečnosťou, aby sa urobili ešte počas letných prázdnin, aby sa potom od septembra začali tie vonkajšie práce stavebné. Takže tam sa začala rekonštrukcia, ktorá by mala byť skončená v roku 2020. A v materskej škole na Tranovského ulici vo Veľkej sa zase ukončila rozsiahla rekonštrukcia. O tom však prinesieme samostatnú reportáž.